Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Mám to celkom dobre rozohrané, pretože do zlatej úrovne mi chýba iba 49 bodov, tak tam sa musím dostať. Najúspešnejšia česká oštepárka Sáblíková. Nie, nezačínam dobre. Barbora Špotáková. Špotáková je oštepárka. Špotáková. Synonymum pre potlesk a aplauz. Najväčší ostrov na svete je Grónsko. Bajný Minotaurus obýval labyrint v Knose. Ktorá možnosť patrí na miesto otáznika? Obyčajné V a to je toto. Ačko. Jan Žižka bol Strosnova. Najvyšší prírodný bod v Českej republike je Snežka. Čo bude na miesto otáznika? 7x3 21. 51 deleno 3 je 17. 54 deleno 2 je 27. 58 deleno 1 je 58. Rovnaký vtáčik musí byť 3, takže zostáva 4, 5. 3, 4, 5. No i rovnaké zobáčik chybný, takže zostáva 4, 5. Tu je navyše toto, takže 5. Čože? Správne bola trojka. Ja aj sobak som si nevšimol. Len 3 životy, takže dúfam, že ich dostanem onedlho späť. Tu treba rýchlosť. Žltý trojuholník, zelený, biela gula, žltý trojuholník, biela gula, modré, modré, že by dvojka. Tento raz som mal šťastie. S kriplom pracuje pilot. Dobre. Václav Havel, kedy zomrel? Dáme nápovedu. 2011 zomrel. 2011. Toto musím urobiť. Dve stredné. To bol zvolený prezident Československa v roku 1989. Václav Havel. Hlavné mesto nie je Hanoj, je Bombaj, nie je hlavné mesto. Dobre. Životy späť, ktoré som tak rýchlo stratil. Delikt je čin porušujúci zákon. Čo patrí na miesto otáznika? Keď to dám dokopy, budú také žltkasté a dve modré. Žltkasté, dve modré. Zelené, takéto dve. A potom, mala by to byť štvorka. Ktorá z jedných rozprávok je hraná? Hraná. Rumca je z Krkonoska. Kluk z Plagátu? Nie. Krkonoska pohádka je hraná. Životy pomerne rýchlo strácam. Aké zviera je roket z filmu Strážci galaxie? To netuším. Roket je Mýval. Mýval. Česká republika vznikla v roku 1993. Roket je Mýval. Čo patrí na miesto otáznika? 3. 2 plus 3, 6. 5 plus 1. 1 plus 2. Aký tam je vzťah? Tri, že by rovnaký súčet. Skúsim 1 a 2 sú 3. A 2
2 je 5, 10, 15, 16. 10, 14, 16, 18. 3, 6, 9, 11, 14. Dáme takto Bčko alebo Dčko. 14. Bčko 1. Dčko 3. Že by same trojky. Dáme same trojky. Nie. Jednotka. 3 plus 1. Neviem prečo. Opäť dva životy fuč. Národ sobie. To je ten nápis. Dáme dokopy dve žlté, dve modré. Toto vyzerá mi nádejne. Dve žlté. Takže po tých dvoch žltých musí ísť modré. Dve žlté, modré. Dve žlté, modré, potom dve zelené, modré. Peťka by to mala byť. Stále strieborná úroveň, koľko mi chýba? 29 bodov, no dúfam, že tam dojdem. Ďalšia múka, Karel Čapek. Slon žije voľne v Afrike. Mestom Vyškov. Dal by som možno, že Moravu, ale neviem. Koľko trojuholníkov vidíte? Jeden veľký trojuholník. Teraz takéto veľké. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. No a toto môžem pri každom. 6. Tu pribudne 6. Tu pribudne 6. Tu pribudne 6 krát 3. 6 krát 4 je 24. A nejaký 25. tu je. Ale ktorý, to neviem. Pre aké činnosti sa používa šnorchel pri potápaní? 5 bodov. Ktorá z riek sa nevlieva do bahu? Nitra. Áno, Turiec. Hron. Dal by som Hron. Koľko bodiek máme na miesto otáznika? No. 4 a 3 je 7. 9, 10. 10, 16. Tak v jednom ich je 10. V ďalšom ich je 16. V ďalšom 7, 8. To hornom 5 až 11 a 3 je 14. 14. Možno ono, že do 16, aby to bolo, takže 2 by som dal. 0 alebo 4. Tam momentálne je to koľko? 14. To by mohlo zostať. 5 a 6, 11 a 3 je 14. Alebo mohlo by potom 18. 8, 10, 16, 18. Dáme teda tú štvorku. Mala byť 0. Dva životy, iba dva životy. Maria Terezia 14 alebo 16, dáme 14. 16. Dneska sa mi nedarí. Nie som vôbec spokojný. To bude rýchle, super rodina. Kúzelné kladivo Tor, Ceylon, Sri Lanka, kôň Šemik, 16 detí mala malá Terezia. Hlavné mesto Kuby je Havana, do exilu šiel Borovský, hlavný záporný hrdina Rumburak, traja veteráni na
sám Verich ZOH 2018. Vymeniť otázku. Organizácia krajín vymažajúcich ropu. Vymeniť otázku. Čo bude na miesto otáznika? 3, 4, 8. O 1, o 4. Najskôr je naraz o 1. Potom o 4. Potom o 9. Potom o 16. To sú mocniny. Nasleduje 5 na 2, to je 25. 33 plus 25 je 58. Hlavné mesto Argentíny. Buenos Aires. Koľko mi chýba do zlaté? Aspoň to chcem v tomto videu splniť. 12 bodov. To asi nesplním. Ťažké. Prvú zlatú olympijskú medailu. 48 by som dal. Na akom kontinente sa nachádza najvyššie pohorie sveta v Ázii? To sú jednotky, dvojky, trojky, štvorky, peťky. Peťky sú toto, čiže F-ko. Ktorý obrázok chýba? Musí to začínať nejakým takým... Vyzerá to na trojku. Na trojku. Voda je ďaleko. Trojku by som dal. Dobre. Striebor na úroveň. No, toto by bolo treba. Len malo nápoved. Ktoré číslo platí na miesto otáznika? Je to súčet tých cifier. Skúsime sčítať toto. 8, 10... 11, 12, 13, 17, dobre, súčet cifier 8, 10, 11, 13, 22, 23, 27, 30. Večerníček mal čiapku papierovú. Titanic Celine Dion. Kvôli krásnej Helene sa rozputala bitka o Troju. Dobre. Len či to ešte využijem vôbec v tomto videu. V ktorom meste sa nachádza sídlo organizácie krajín vymažajúcich ropu vo Viedni. Dobre, som v zlatej úrovni. Aspoň to som splnil. Jaroslav Bába. Jaroslav Bába. Skok do výšky. Jaroslav Bába, skok do výšky. Sú to druhé mocniny, takže 3 na 2 je 9. Jaroslav Bába, skok do výšky. No, toto sa mi väčšinou nedarí. Takže ideme ten veľký trojuholník 1. Je to symetrické. No. Jeden. Tak skúsme to neskôr takto, potom dám krát 2, takže 1. No a potom už len takéto 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ešte raz 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, ale ešte je takto 8, 9, aj takto 10, 11. 11 krát 2 je 22 zatiaľ. Lenže trojuholník veľký je aj takto, to je 23. To je opäť symetrické, nie 23. A je tu ešte nejaký iný. Je 23, potom môže byť takto 24, je toto, 25, 26.
No je ich jednoducho veľa, už som to stratil. 28 mi bude určite. Dobre. Koľko telefónov? Dáme túto zásuvky, máme 3. Káblik funguje. 1 minieme, 3 plus 3 je 6, minus 1 je 5. Plus 2 je 7, minus 1 je 6. Plus 3 je 9, minus 1 je 8. Hlavné mesto Malajzie, Kuala Lumpur. Si presunúť, aby sa stal z toho štvorec. No to bude veľa. 3 môžem použiť, 3. Len to sa musí dať pri seba bližšie. Takže 3 musím presunúť, 4. Je to vychádza až... Toto by sme mohli využiť. Je toto takto. Tieto 4. A zvyšné 4 musím presunúť. Takže 4. Dobre. Jeden život posledný. Epidermis je pokožka. Jedna posledná sú 2. Dobre, takže to číslo. S-ko je... M-ko je 15. písmeno. 7 a 4, 11, nie, 7 a 4, M-ko je 13. N-ko 14, O 15, P 16, Q 17, R 18, S 19 by malo byť. 19, 7 a 12, 19. Dobrodružstva Toma Sawyera napísal Mark Twain. Takže žiadne tam nie je. Nebude tam sedmička, ani trojka, ani osmička. Jedno číslo správne na špatnom. Takže štvorka tiež vypadne. Takže dvojka bude určite na konci. Pozrieme si, aké sú možnosti. Dvojka na konci je tam viacej. 0, 6, 2, to by mohlo byť, 1, 1, 2, to by mohlo byť, takže ideme ďalej. Jedno číslo je správne na správnom mieste, dobre, jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste, to je tá, to je, čo, štvorka to nebude, jednotka alebo šeska, správne, ale na špatnom mieste. Takže 6 to nemôže byť, nie, jednotka alebo 6, dajme tomu, že to bude jednotka, to znamená 6 by potom už nemohla byť. Dve čísla sú správne a na špatných miestach, musela by to byť 2 a 0, 0 by potom musela byť. Kde? Na prvom mieste. Aj to musí byť 2-0. Bo štvorka nemôže byť. Takže 0 musí byť určite na prvom mieste. Takže 0-6-2 to je. Hrad Špilberg je v Brne. Pokračujeme. Greenhorn boli zelenáči. Koľko bodiek na miesto otáznika? 5 a 6, 11. Tieto domina nikdy neviem. 11, 14, 7, 9, 10. Ideme najnovší spôsob. 11, prvý riadok 14, druhý riadok 7, 10, takže 14, 10, tretí riadok zatiaľ 12 a posledný riadok 5, 7, 8, 8, 10, mám nejakú napovedu, nemám, 8, 10, 12, 14, 8, 10, 12, 14, dám 0, končíme, malo to byť 4.
Prečo 12, 4, 6? Už by som to mohol konečne zistiť. 6, 4. Keď som šiel po stĺpcu 6, 3, 5, 6, 7, 6, 7 a tu mám 15, 6, 7, 15 a tu mám 20, 6, 7, 15, 20. Nevidím tu žiadny vzťah. No, hlavný cieľ som dosiahol, chcem sa dostať do tej zlatej úrovne, no ale nebolo to príliš dobré.